Naša návšteva s kamerou a mikrofónom v nenápadnom rodinnom dome v jednej z dediniek severozápadného Slovenska skrývala zvláštne čaro z očakávania tajomstva, ktoré sa skrývalo za oknami príbytku. Prišli sme do kráľovstva ručne vyšívaných krojovaných bábik. Denne sa pani Boženka pohľadom aj dotykom teší z tých najmilších vyparádených dievčat aj niekoľkých mládencov. Všetci títo usmievaví krásavci jej robia milú spoločnosť v čase, keď jej deti a vnúčatá odchádzajú za svojimi povinnosťami. Ich tvorkyňa a opatrovníčka, aj stála spoločníčka, zostáva doma s tými najkrajšími a najmilšími, čo za posledné 20 ročie vytvorila. Nečudo, že nedarovala a nerozdala aj tieto jej srdcu najbližšie, ktoré sa teraz denne na ňu pozerajú zo všetkých kútov jej najmilšej izbičky. Určite nebolo jednoduché vytvoriť takúto vyšívanú nádheru. Obliekam spodničku. Spodnicu, áno. To je na nástroji, ušijem a už na nej to všetko musím takto, to len tak hrubo, však na čo drobno, však to obliečem sukienku zas, takto, no. Takže to na každej bábike začínate takto, keď ju máte vyzlečenú? No, najprv ušijem gačky. Áno, prvé sú nohavičky. Prvé sú nohavičky. Takto, prvé nohavičky. Gačky sa vravilo, alebo? Nie, reformy. Reformy sa to volalo. No a či potom gačky, lebo nohavičky. No a či si to už takto narichtujem a zase ramienka si spravím. Aha. Viete, takto. Ramienka. Si ju otočím, takto, ramienka, no. Som šiplava, lebo keď už nemôžem na tie ruky, tak. No tak toto prišijem na nej, aby, no len musím, toto takto len hefnem a musím, jaká je sukienka, aby netrčala mi spodnička. Takto, no. Takto to zavesím, aby som mala zaškrobené len rukavy, aby tuto nebolo, mi to nezavadzalo, aby nebola taká hrubá. Viete? No, takto. Pozrite, takto obliečem. Jedno obliečem, druhé, takto. Takto, no. Čiže takto si sem. A zas to musím na nej šiť. Zas musím na nej ušiť. Dala som si panuk, lebo níci sa mi motajú. Tak som si dala. To je taká hrubšia niť, ako volá? To je panuk. Ja, panuk sa. Panuk na vyšívanie. Aha. No a takto. Keď ja nemôžem dobre, vidíte, ja... Sa nenáhlite, jak máte čas. Takto. Ale už hen tie rukávce, na tých ste už niekoľko dní robili predtým. No teda, pravda, koľko dní? Najprv som ich vyšila, hádam, ze 3 dní som ich vyšila. Jeden rukávec za 3 dní? No obidva to naraz vyšívam, aby ich mala jednaké. Si ju obrácim, takto, a zás už musím to takto sem, tu, na nej. Takto, no, tak. No, moja paránička. No. Pekne, jak sa s nimi pekne porozprávate. Viete čo, ja som si vyžívala, ale no, ostala som tu sama, keď mi muž zomrel. Dali mi inšpiráciu, moja nebohá mama, oni boli v Bystrici ze sestru na akejsi oslave a tam asi je taký obchod, čo tí bábiky a to a oni povedajú, veď Boženka by to veru ušila, ja vám dám na tí panenky peniaze a